Toto jednoduché mandlové vianočné pečivo je nielen jednoduché na prípravu, ale aj veľmi chutné a krásne krehučké. Základom je klasické maslové alebo liniecké cesto, ktoré sa potom vygúľa na tenko. Ja som mala tento raz skvelú pomôcku, takúto formičku, ktorú som raz našla na jednom trhu, teda nie novú, ale musím povedať, že mi to veľmi urýchlilo vykrajovanie, ale samozrejme môžete zvoliť akýkoľvek iný tvar, ktorý sa vám páči a potom, keď sa dajú na plech, do neho zatlačiť jednu mandlu. Pre ešte intenzívnejšiu mandlovú chuť odporúčam časť múky nahradiť mandlovou múkou. Keďže môj tvar sušenok bol veľmi malý, tak to bolo aj veľmi rýchlo upečené pri 180 stupňov zhruba ani nie 5 minút a už boli hotové. Treba dávať len pozor na to, aby sa neprepiekli. Na záver som ich ešte ozdobila spolu s mojou dcerkou, pokvapala trošku čokoládou a nechala stuhnúť. Tento ako aj iné chutné recepty nájdete na www.recepis.sk. Dobrú chuť!